Ahojte, poďme sa spoločne pozrieť, čo priniesol víkend vo svete kryptomien. Sú tu prvé tohto týždňové kryptoranenky, moje meno je Martina, toto je YouTube kanál Zaujalo ma. Bitcoin stojí aktuálne 37 300 dolárov, keď to zaokrúlim, za posledných 24 hodín dole 1,4% aj Ethereum za posledných 24 hodín kleslo o 2,3%, stále je však na úrovni 2000 dolárov. Keď sa pozrieme na čísla v porovnaní s minulým týždňom, tak to teda v úvode v pondelke minulého týždňa, tak Bitcoin je vo miernom plus 0,3%, kým rovnaký čas posilnilo o 2%. A toľko k dvom najsledovanejším kryptomenám. Stablecoiny idú naďalej do strany, čo je dobrá správa. Kým sa dostanem k novinkám, tak ešte tip. Bliže sa Vianoce je 27. novembra do nejakého 15. decembra. Vám odporúčam, ak máte zaujím objednávací veci z môjho e-shopu zaujaloma.sk, kde nájdete bitcoinové trička, ale aj viaceré viacere zaujímavé knihy, ktoré sa týkajú Bitcoinu alebo doplnky typu recovery CD alebo napríklad aj voňavku do auta. Takže recovery CD pre bezpečnú úschovu vášho sídu, čo logicky vyplýva aj z toho názvu, knihy, aby ste si doštudovali veci, ak náhodou ešte máte nejaké rezervy alebo chceli niekoho orange pilnúť, no a trička samozrejme, ak chcete reflektovať aj návonok, že ste fanušikmi Bitcoinu, všetky sú naozaj respektíve, myslím si, stojím si za tým vo vysokej kvalite. Takže poďme k samotným novinkám. Arthur Hayes odhalil, kedy začne stúpať cena Bitcoinu. Arthur Hayes je bývalý CEO a zároveň zakladateľ kryptomenovej burzy BitMEX, pričom Arthur Hayes je jeden z tých ľudí, ktorí ani v tých predchádzajúcich byčích a medvedích trhoch sa až tak nemilili a tie ich predikcie boli pomerne reálne a preto si myslím, že si to, čo on tvrdí, zaslúži opäť pozornosť, pokiaľ ide o Artura, tak on teraz najnovšie vo svojom príspevku predstavil graf, ktorý zobrazuje zmeny v zostatkoch reverzných tzv. RRP a všeobecného účtu pokladnic, pokladnice tzv. TGA. Aby som najprv vysvetlil, čo to je. To RRP je dohoda, pri ktorej Federálna rezervná banka, čiže Americká centrálna bank predáva cenné papiere finančným inštitúciám s dohodou, že ich neskôr odkúpi za vyššiu cenu. Tento proces pomáha kontrolovať množstvo peniazy v obehu a zvyšuje likviditu. No a to TGA, Treasury General Account, je, je účet, ktorý využíva americká pokladnica na spravovanie svojich finančných transakcií, v nepríjmú a vlády. No a toto sú dva zaujímavé ukazovatele, ktoré on teraz sleduje, nielen on a na základe nich upozorňuješ do, o, v podstate ekonomiky prúdia nové peniaze. Upozornil, zostanete v strehu, teda bitcoinových investorov a uviedol, že pravdepodobne bitcoin bude pokiaľ je o jeho cenový vývoj, vývoj sledovať rast dolárovej likvidity, čo vyplýva práve z týchto o, dvoch o, ukazovateľov. Poukázal pritom aj na data od analytika Darmafiho, ktorý na Twitteri, respektíve X, napísal, že v minulom týždne to RRP stúplo o 65 miliard dolárov a TGA o 35 miliard dolárov, čo predstavuje významný prílev tej likvidity vo výške 106 miliard dolárov od 21. novembra. HS teda si myslí, že popri tom, ako stúpa tá likvidita, bude to mať zásadný pozitívny vplyv aj na Bitcoin ako taký. Na Arthur Hayes je jeden z tých ľudí, ktorí stále varujú, že môžu vážne ekonomické problémy pri v budúcom roku a to pravdepodobne, alebo on to teda častokrát tento rok tvrdil, bude viesť k tomu, že teda Americká centrálna banka napokon polaví a začne opäť pumpovať peniaze do ekonomiky, čo nebude v tom všeobecnom pohľade, alebo v tom, áno, všeobecnom uhle pohľadu, pre budúcnosť dobrou správou, ale pokiaľ ide o Bitcoin a rizikové asety, opäť to QE, to kvantitatívne uvoľňovanie, ak teda sa e, ukáže, že k tomu Fed prístupy môže mať pre cenu Bitcoinu pozitívny vplyv. No a keď k tomu ešte pripočítate teda halving a potenciálne schválenie spotového ETF, tak to môže byť celkom zaujímavé kombo, ale, ale nie každý si želá to, aby prišla tá recesia, aby e, trhy a tá ekonomika dostali, tak výrazne zabrať, aby musel Fed opäť k takémuto kroku prístupiť. Takže samozrejme je to také dvojsečné, to, či to vôbec chceme alebo nie. Plan B je trhový analytik, ktorého poved sa výrazne zhoršila potom, ako jeho mimoriadne známy stock to flow model v podstate zlyhal na konci posledného byčieho trhu, totiž predikoval rast ceny Bitcoinu minimálne na úroveň 100 000 dolárov a napokon Bitcoin našiel vrchol okolo úrovne 69 000 dolárov. Každopádne plen by sa opäť hlasí o slovo. Jednak tvrdí, že stále si stojí za tým stock to flow modelom a myslí si, že z dlhodobého hľadiska bude mať platnosť. On je to dosť, dosť na vážkach, pretože ten model nie dobre reflektuje vlastne tú stranu dopy a reflektuje len tú stranu ponúky na základe halvingov. Každopádne teraz plan B, pri tej svojej novej predikcii sa neodvoláva na ten svoj stock flow model, ale na tzv. realizovanú cenu bitcoinu, čo je vlastne súčet cien bitcoinov u posledných transakcií každého jedného doposiaľ vyťaženého bitcoinu. Inak povedané, každý z tých vyše 19 miliónov bitcoinov, ktoré boli doposiaľ vyťažené, tak tá on-chain analýza sleduje tú poslednú transakciu toho pos konkrétneho bitcoinu a koľko vtedy ten bitcoin stal, to sa všetko spriemeruje a z toho máte realizovanú cenu bit No a Plan B upozornil na to, že aktuálne tá realizovaná cena Bitcoinu je pod úrovňou 21 tisíc dolárov, ale tiež je dôležité povedať, že pod cenou, súčasnou trhovou cenou Bitcoinu, čo je tých 37 tisíc dolárov, keď to zaokrúhlim, je táto realizovaná cena Bitcoinu aj pri zohľadnení transakcie len za posledné 2 roky a za posledných 5 mesiacov. A keď sa to stalo v minulosti, tak vlastne to bol signál začiatku nového byčieho trhu. Vidíte to aj tu na tomto grafe, ktorý je priložený v článku na webe kryptonovinky.sk. Pokiaľ ide o jeho dlhodobejšiu perspektívu, myslí si, že aj podľa jeho stock to flow modelu pre roky 2024 až 2028 bude priemerná cena Bitcoinu aspoň 100 000 amerických dolárov, čiže minimálne približne trojnásobok toho, kde je Teraz, k Bitcoinu sa vyjadril aj Tom Farley, bývalý prezident New Yorkskej cen, burzy cenných papierov, čiže Nise, ktorý je aktuálne riaditeľom kryptomenovej burzy Bullish, dostal príležitosť hovoriť o Bitcoine na CNBC a povedal, že schválenie Bitcoiny TF je podľa jeho názoru dosť pravdepodobné, pravdepodobne, otvárajú tomu dvere aj vlastne samotné kroky SEC, ktorá na rozdiel od iných kryptomien Bitcoin neoznačuje za cenný papier, čo je podľa neho pozitívny signál. A ani Gary Gensler nepristúpil k tomu, že by Bitcoin označil za cenný papier kým o iných kryptomenách tak rád hovorí. Zároveň očakáva, že po schválení bitcoinového ETF bude do kryptomenového trhu prúdiť množstvo nového kapitálu, obzvlášť teda do bitcoinu. Bitcoin sa totiž stane skrz ETF jednoduchšie dostupný, ľudia veria v bitcoin, bitcoin je skvelý vynález a keď sa takto cez ETF kotvoria dvere pre bitcoin, myslím si, že to bude veľmi, uh, veľmi Inak, pokiaľ ide o tú jeho, jeho kryptomenovú burzu uh, Bullish, tak uh, on uh, získal významné množstvo kapitálu aj od uh, venture capital investorov ako sú Peter Thiel. Ellen Howard, Louis Bacon, Richard Lee, Mike Novograd, Christian Angermayer či investičnej banky Nomura. Je to taká kvázi stále nová burza, ktorá však vyzerá to tak, že má dosť silný background. Najnovšie je tiež spájená s kryptomenovým mediálnym domom, respektíve portálom Coindesk, takže zaujímavé informácie aj v súvislosti s Tomom Farlim, či po kiaľ ide o jeho vyjadrenie k bitcoinovému ETF alebo o jeho burzu ako takú, ktorá na rozdiel od toho, ako napríklad fungovala Binance, sa snaží fungovať skôr bližšie Coinbase, respektíve možno v niektorých hľadoch ešte viac transparentnejšie a viac v súlade s regulátormi, čo za súčasných okolností môže byť pre ňu pozitívna správa. Hovorí sa nadalej o budúcnosti Sisyho, čiže zakladateľa a... Ešte nedávno aj generálneho riaditeľa kryptomenovej burzy Binance, tá potom ako uzavrala dohodu s Ministerstvom spravedlivosti a zaplatí 4,3 miliardy amerických dolárov, súhlasila aj s tým, že CZ už nebude generálnym riaditeľom burzy a CZ sa priznal k vine, pokiaľ ide o porušovanie zákonov, ktoré sa týkajú prania špinavých peňazí. Ja som vás minulý týždeň informoval o tom, že s najväčšou pravdepodobnosťou to vyzerá tak, že CZ dostane 18-mesačný trest, že sa nevie v podstate v akom spôsobe prevedenia, či teda pôjde rovno za mreže, alebo bude proste iba napríklad chodiť s tým náramkom, alebo bude mať nejaké domáce väzenie. Každopádne objavili sa v súvislosti s tou jeho potenciálnou budúcnosťou nové informácie. V prvom rade americká prokuratúra sa chce, uh, chce sa pokúsiť zabraniť tomu, aby si mohol opustiť Spojené štáty americké predtým, ako sa dozvie svoj trest 24. februára 2024. Sizi totiž podľa tej predbežnej dohody s ministerstvom spravodlivosti sa musí dostaviť do US za dva týždne pred týmto dátumom, ale dovtedy môže opustiť krajinu a môže ísť do Spojených Arabských Emirátov, kde má rodinu, má tam priateľku a tri o, deti. No ale prokuratúra sa bojí, že on ak tam odíde, tak sa už vôbec nevráti. No a tá téma sa otvorila ešte viac tým, že najnovšie správy naznačujú, že prokuratúra sa bude snažiť pre neho docieliť vyšší trest, než je tých spomínaných mesiacov, 18 mesiacov, dokonca sa zmienuje, že ten najprísnejší trest v prípade takéhoto trestného činu môže predstavovať až 10 rokov. Aj tieto skutočnosti by teoreticky mohli motivovať toho Sisiho, aby sa potom do tých Spojených štátov nevrátil. Totiž je rozdiel mať 18-mesačný trest, ktorý by bol riešený možno nejakú podmienku alebo domácim väzením a dostať na tvrdo 10 rokov. K tej téme sa vyjadril aj John Reed Stark, bývalý úradník Komisie pre cenné papiera a burzu, teda SEC, ktorý povedal, že v prípade toho minima by mohol dostať len od 12 do 18 mesiacov, že pravdepodobne by nestravil nič vo väzení, čiže priamo za mrežami, ale dostal by napríklad domáce väzenie alebo nejakú tú podmienku, ale upozornil napríklad na to, že ministerstvo spravedlivosti by sa mohlo pokúsiť tiež vyjednať pre Siziho prísnejší trest, totiž ak bude ten trest príliš mierny, môže to byť v podstate ako keby posolstvo pre ďalších lídrov kryptomenových burs v tom zmysle, že ak by ste aj opäť robili to, čo Sizi, tak vám až taký veľký trest za to nehrozí. Ja som aj minulý týždeň vravil, že vlastne Sizi sa nemusí zbaviť žiadnych svojich akcií, expozícií, jediné, čo v podstate súčasťou tej dohody, že zaplatí 50 miliónov dolárov pokutu, dostane pravdepodobne teda ten trest, čo určite dostane, je len otázka, či ho bude odpíkavať doma alebo niekde vo väznici a že či to teda bude 18 mesiacov alebo oveľa viac. No ale uh, toto sú relatívne dobré podmienky a ešte som zabudol povedať, nesmie viesť v budúcnosti už žiadnu kryptomenovú burzu, samozrejme vrátanie Binance. No ale uh, objavujú sa také hlasy v podstate v tom kontexte, že ak bude ten trest takýto príliš mierny, tak to môže viesť k ďalším podvodom vo svete kryptomien. No a Omid Malekan, externý profesor na Columbia Business School, povedal, že takéto niečo si nevie predstaviť vo tradičnom svete financí. Citujem, keby boli banky posudzované podľa Binance štandardu, boli by stovky riedecích pracovníkov vo vezení a bolo by menej peniazy na odkupy akcií alebo lobbying, ale bankári boli dostatočne múdri, aby nikdy nespochybňovali hru, čo podľa jeho názoru teda CZ a Burza Binance aj robili. Takže toľko Sizimu. Poďme ešte na dve rýchle správy. Kristina Lagardová sa cez víkend, alebo myslím, že to bolo v piatok, vyjadrila, že jej syn investoval do kryptomien, aj keď ho od toho odradzala. A vraj stratil takmer všetko, napokon s nej vyšlo, že jeho investícia skončila v 60% minuse. Ak teda predala, ak nepredala hodluje, tak možno je to ešte raz pripomenie, že až tak z s tou jeho investíciou do kryptomien nedopadlo. Každopádne Lagardová opäť týmto v podstate poukázala na to, že podľa nej kryptomeny sú nezmysel, popri tom ako pro propaguje kon CBDC, čiže digitálnej meny centrálnej banky. Ja by som v súvislosti s tým ešte pripomenul, že pokiaľ ide o plány Eurozóny, alebo teda Európskej centrálnej banky vydať CBDC, tak ona bola tento rok nachytaná aj komikom, ktorý sa vydával za uh, Volodymyra Zelenského, čiže uh, prezidenta Ukrajiny a tam uh, Lagardova v tom rozhovore mysliať si, že ide o Zelenského, povedala, že CBDC umožnia kontrolu finančných transakcií občanov, alebo teda obyvateľov členských krajín Európskej únie, uh, respektíve lepšie povedané od členských krajín eurozóny. Takže k tomu toľko CBDCs a kryptomeny sú dve mimoriadne odlišné veci. Uvidíme, ako to dopadne s tým jeho synom smerom do budúcnosti. Myslím si, že 60% dole, ak nastupoval na konci bulranu, a o, tak to v podstate ani také veľká strata nie je, znamená to, že možno investoval do niečoho rozumnejšieho ako je bitcoin, lebo tie altcoiny o, tie najšpekulatívnejšie strátili od svojich historických maxim veľakrát aj vyše 90%. No a na záver Robert Kiyosaki, autor knihy Bohatý otec, chudobný otec, do koliečka opakuje, kupujte zlato, kupujte striebro, kupujte bitcoin a urobil tak aj minulý týždeň, popri tom ako varoval, že Spojené štáty sa rutia do katastrofy. Toto sú také tie bežné tvrdenia Roberta Kiyosaki, vždycky to povie trochu odlišným spôsobom, ale v podstate stále tvrdí, že bitcoin by mal byť veľmi dobrou voľbou v súčasnosti, pretože popri tom ako očakáva ten ekonomický krach alebo veľké turbulencie, pokiaľ ide o americkú ekonomiku, tak ľudia budú inklinovať viac k takejto decentralizovanej mene. Toľko na dnes zo sveta kryptomienu, uvidíme, čo nám priniesie ďalších 24 hodín, ja vám to opäť poviem takto zajtra, niekedy do obeda, díky, že ste ma sledovali a pozrite si aj druhé dnešné video, rubriku Trhy dnes, kde vám poviem, čo nové na globálnych trhoch. Ahojte.